menší drift v podaní Roberta Balla. Nádherný pohľad na Zdena Hladkého, ktorý sa pomaličky dostáva za Sinora. Tak uvidíme, že či tento pomalší jazdec spôsobí nejakú zmenu v poradí, pretože ak by sa tam dostal nejak medzi týchto jazdcov, tak by mohlo dojsť k kolízii, ale pekne sa im vyhol. Nič sa nezmenilo, nikoho neblokol, takže je to dobré. Tu na opäť pohľad krídla Vlastu Sinora. Ale tam pozor, Zdeno Hladký sa dostáva pred Vlasta Sinora. Nejak Vlasta spomalil, nevedno prečo, asi začal skôr brzdiť do tej zákruty. A Zdeno Hladký to okamžite využil. Takže Zdeno Hladký je už na 3. mieste. Keď teraz mal trošku horší viac do tejto zákruty, tak Vlasta Sinor sa to ešte možno pokúsi využiť. Nádherné zábery nám ponúka réžia. Tesnotka, ale stihol to Vlasta ubrzdiť. Tady to môžeme vidieť, ten odhrňovač snehu na Forde. Takéto auto by zrejme nemalo v zime problémy zajsť do garážu. Zrejme si aj ja nejaký takýto spoiler kúpim. Aspoň bude menej starosti s odhrňaním snehu. A tu na Tomáš Vanca s Romanom Rosinom, ktorí zvádzajú súboje o 5. 6. miesto. Predsa len je to už nejaká 51., možno 52. minúta závodu. A Roman Rosina sa pomaličky dostáva pred Tomáša Vancu. Jazdci sú už zrejme unavení. Predsa len chce to maximálnu sústredivosť na tejto trati. Tu na Aleš Smrek a za ním Zdeno Hladký. Predsa len každá menšia chyba môže spôsobiť šmik alebo hodiny jazdca a tým pádom stráca dosť času. Ak v takejto chybe dôjde, tak sa to už len veľmi ťažko dobieha. Ešte horšie by bolo, ak by sa nejaký jazdec zahrabal do štrku. A tu na Jozef Batúčik, kde ho sme dlho nevideli. Stále samozrejme na prvom mieste, tam pred ním je už David Stejskal, ktorý jazdí na 11. Takže aj tomuto jazdcovi dá kolo. No. Opäť iskrenie z vozidla. A tu na David Stejskal neudržal zrejme vozidlo na ceste a prišlo tam k nárazu z vodidla. Zrejme nejaká jazdecká chyba. Opäť ten nádherný drift. A tu na Pedro Labre.
Práve sa ide 27. kolo. Predpokladaný počet kôl je niečo okolo 30. Tu na Robert Balo na Lamborghini. V ďalších závodoch by mali prísť aj nové týmy. Tak sme zvedaví, že ako to nakoniec s tými novými týmy dopadne. No a tu na už súboj medzi Zdenom Hladkým a Vlastom Sinorom. Ale Vlasta Sinor to vzal veľmi cez obrubník. Videli sme, aký nízky je podvozok a aký vysoký je obrubník. Zatiaľ sa z FIA GT jazdili len 3 závody, a to v Imole, v Monze a teraz tento v Brne. Ak by som mal povedať niečo o lige, tak je to veľmi kvalitná liga, registrovaných jazdcov je tam niečo okolo 27 myslím, ale dnešného závodu sa zúčastnilo len 15, teda 14 jazdcov. No, ak by ste mali záujem, tak určite kontaktujte admina, ktorým je Roman Rosina, práve sa na ňo pozeráme a práve sa zrejme aj dostane pred Tomášu Vancu. Nádherné súboje týchto dvoch jazdcov. Tu na Vlasta Sinor stále na 4. mieste. Petro Labre opäť výlet mimo trať a zrejme sa zostal zahrabaný v štvrku a týmto preňho závod končí. Takže momentálny počet jazdcov na tretí je už len 10. No, Aleš Smrek. Takže teraz pohľad na Davida Stejskala na 9. mieste.